Richard Sulík nemá čo viac robiť na stoličke ministra hospodárstva, pretože fatálne zlyháva. Ľudia majú strach, ľudia majú obavy a minister im tieto obavy nejakým spôsobom nezmiernil ani nevyvrátil počas tejto schôdze Národnej rady Slovenskej republiky a preto si nezaslúži dôveru nielen opozície, ale nezaslúži si dôveru občanov tejto krajiny a mal by zo stoličky odísť a preto mu Hlas vyslovuje absolútnu nedôveru.